Dobrý deň, milí šiestáci. Na dnešnej hodine budeme spracovať novú vyučovaciu jednotku. To je protestantizmus, čiže reformáciu a katolickú obnovu a protireformáciu. Cieľ dnešnej hodiny bude, aby ste pochopili, čo sa týka náboženstva, kresťanstva, kedy vzniklo, ako sa ono rozdelilo a ako vznikla naša tu v týchto našich oblastiach vo Vojvodine Slovenská evangelická cirkev Augsburského vierovyznania. Čo sa týka samého kresťanstva, vieme, že ono vzniklo v prvom storočí nášho letopočta, a 1054. v stredoveku bol ten rozkol kresťanstva, čiže rozštiepenie, a kresťanstvo sa rozdelilo na dve vetvy. Na pravoslavné kresťanstvo a na rímsko-katolícke kresťanstvo. Čo sa týka vedúcich pravoslavnej cirkvi, bol takzvaný patriarcha ekumenický so sídlom v Carihrade a rímskej katolíckej cirkvi, hlava cirkvi aj do dnes je pápež so sídlom vo Vatikáne. Medzitým skrze mnohých zneužití v rímsko-katolíckej cirkvi 1517. roku nové rozdelenie cirkvi a zjavuje sa protestantizmus, a za protestantizmus je viazané meno Martina Lutera, ktorý žil v rokoch 1483 do 1546. 31. októbra 1517. vystúpil Martin Luther s reformáciou, to je začiatok reformácie, napísal tých 95 téz proti zneužitiu v katolíckej cirkvi a aby sa napravili tie zneužitia. Medzitým s reformáciou išiel súčasne aj proces proti reformácie, čiže katolíckej obnovy, lebo reformácia vyvolala reakciu katolíckej cirkvi a za tú reakciu katolíckej cirkvi bol veľmi významný nový mnišský rad, ktorý bol založený 1534. roku. To bol mnišský rad jezuitov. A vieme, že ich zakladateľ bol zo Španielska, Ignác z Loyoli. Aj dnes jezuity existujú a vieme, že aj dnešný pápež František I., pred ako čo sa stal pápežom, bol príslušník tohto mnišského radu jezuitov. Vieme, že tá protireformácia doniesla mnohé nepokoje, čiže aj sama reformácia, môžeme povedať, mnohé nepokoje medzi protestantmi a medzi katolíkmi vyvolala aj mnohé vojny, ako čo bola veľmi známa takozvaná 30-ročná vojna 1618-1648, a vieme, že rímsko-katolická cirkev v boji proti reformácii založila, čiže obnovila aj inkvizíciu. Inkvizícia je slovo latinského pôvodu, znamená vyšetrovanie, čiže cirkevný súd, aby sa prenasledovali a aby sa súdilo heretikom, čiže odpadlíkom od viery. Vieme, že v tom období je 1559. roku, čiže v tom období je aj zhotovený Index Librorum Prohibitorum, čiže zoznam zakázaných kníh, ktoré knihe rímsko-katolická cirkev, znamená, dávala na ten index, oni boli zakázané, lebo boli proti oficiálnej tej rímsko-katolíckej viery.
a vieme, že ten index Librorum Prohibitorum trval až do 1966. roku. Teraz by som vás poprosil, aby sme spolu tieto prezentácie spracovali a posle tých prezentáciou by som nahlásil aj jedného hostia na dnešnej hodine. Znamená dnešná téma reformácia, v nej spomenieme snahu o nápravu cirkvi a ako sa tá reformácia zjavila, šírila v Nemecku, potom aj vo Švajciarsku, v Anglicku a aj iných krajinách v Európe. Vidíme, že reformácia, čiže ona išla o nápravu západnej kresťanskej cirkvi a mala dva hlavné ciele. Prísne dodržiavanie etických zásad kresťanstva podľa Biblie a odstránenie svetskej moci cirkvi. Reformácia začala v Nemecku, ktoré vtedy bolo rozdelené aj politicky, aj hospodársky. Obyvateľstvo sa venovalo prevažne poľnohospodárstvu a vtedy vznikali aj manufaktúry, baníctvo, hutníctvo a iné. Čo sa týka katolíckej cirkvi, ona mala veľké územia, vlastnila v Nemecku až 1/3 pôdy, taktiež brala desiatok, čiže daň od ľudí, ďalej vyberala vysoké sumy za krsty, sobáše, pohreby a práve to, čo vyvolalo reformáciu a zjav Martina Lutera, bolo, že predávala odpustky hriechov. Takozvané indulgencie. Znamená, Martin Luther povstal proti tým indulgenciám a chcel opravu západnokresťanskej cirkvi. Pápežovia v tom čase potrebovali peniaze na dostavbu chrámu svätého Petra a samozrejme mnohé poplatky aj z Anglicka, z Francúzska, z Čiech, znamená, oni zbierali. A čo sa týka Martina Lutera, jeho biografia, znamená, môžem povedať, nasledovné. On prvé náboženské kroky, môžeme tak povedať slobodne, spravil tak, že sa stal augustiánskym mníchom. Vieme, že tí mnísi mali prísne pravidlá o správaní a pochádzal zo sedliacko-banickej rodiny. On prednášal teológiu a filozofiu na univerzite vo Wittenbergu, znamená, zdokonaľoval sa a zakončil aj teológiu, aj filozofiu, stal sa profesorom a potom čak aj doktorom teológie. V roku 1517, 31. októbra, to je aj dnes, deň reformácie, začal Martin Luther s tou reformáciou vo Wittenbergu, pribil na dvere kostola 95 téz, v ktorých žiadal nasledovné zrušiť predaj odpustkov hriechov, čiže indulgencie, lebo samozrejme tvrdil, že nemôžu sa hriechy odpúšťať tak, že si ľudia zaplatia, aby sa im odpustilo. Potom žiadal, aby sa cirkev vrátila k pôvodnej jednoduchosti a čistote, aby sa zobrali cirkevné majetky cirkevným hodnostárom a aby sa zaviedlo aj príjmanie, čiže príčešte pod obi dvoma spôsobmi, to je takzvaná transubstanciácia, čiže symbolické pretváranie vína a chlieba do opravdivej krvi a tela Pána Ježa Krista. Ďalej, chcel aj odstrániť z kostolov prebytočnú nádheru a taktiež chcel aj dovoliť kňazom, aby sa ženili, lebo dovtedy bolo pravidlo, že kňazi museli žiť v celibáte, čiže bez manželstva, bez žien. Aj sám Martin Luther
znamená sa oženil, čiže mal manželku. Čo sa týka reformácie v Nemecku, tak tiež Martin Luther chcel aj na miesto latinčiny zaviesť národnú reč ako bohoslužebný jazyk. A veľmi je dôležité v tejto reformácii povedať Martin Lutherov cieľ, aby sa neuznávala autorita pápeža, ale autorita má podľa Martina Lutera spočívať na Svetom písme a najmä na Novej zmluve, na evanjeliách, a preto sa aj protestantská cirkev nazýva aj evanjelická. Vieme, že Martin Luther, samozrejme, jeho reformácia, ten začiatok vyvolal reakciu katolíckej cirkvi, a vieme, že v tom období pápež Lev X a Karol V boli veľkí protivníci Martina Lutera, a 1521. Martin Luther od strany pápeža bol exkomunikovaný, čo znamená vyhodený z katolíckej cirkvi, lebo nechcel sa odvolať od svojho učenia. A v tej príležitosti povedal Martin Luther, že on neodvolá, kým ho o chybe nepresvedčí písmo alebo jasný dôvod, že neodvolá, lebo nie je ani bezpečne, ani čestne konať proti vlastnému svedomiu. Taktiež aj Karol V. Habsburský, znamená, on panoval veľkou ríšou v tom období, zavolal Ríšský snem 1521. vo Wormse, kde je donesený Wormský edikt. Edikt znamená cisárov rozkaz. A s tým Wormským ediktom Martin Luther bol postavený mimo zákona. Znamená, on bol v veľkom nebezpečí a predsa sa našli ochrancovia Martina Lutera. Medzi nimi bol sáske knieža Friedrich Múdry, ktorý ho ukryl vo svojom zámku, v jeho zámku vo Wartburgu, kde Martin Luther spravil veľmi významné dielo, čiže preložil novú zmluvu z hebrejčiny do nemeckého jazyka, a s tým aj Martin Luther je záslužný za rozvoj spisovného nemeckého jazyka. Reformácia sa rýchlo šírila, pretože v tom období sa aj zjavila knihotlač, a knihotlač práve pomohla Martinovi Lutherovi a reformácii, aby sa ona rozšírila aj mimo Nemecka. Medzitým reformácia vyvolala aj mnohé zbúry, vojny, a jedna z nich je najznámejšia nemecká sedliacka vojna v rokoch 1524-1525. Sedliaci pod vplyvom reformácie žiadali, aby sa im utrhli tie feudálne povinnosti, aby sa dostali nejak k moci, a chceli vrátiť si aj starobilé práva, ako čo je slobodné užívanie lesov, lúk a vody. A chceli aj oni mať právo, aby si kňazov volili. Medzitým Luther najprv bol na strane povstalcov, a keď videli, že začali povstalci robiť veľké násilníctva, na čele tých povstalcov bol Tomáš Mincer, on sa ich zriekol a napísal jeden spis proti nimi, myslím si, že sa menuje Proti lúpežníckým a vraždiacím hordám sedliakov. Znamená, on sa nedal potom na ich stranu, lebo považoval, že by sedliaci s týma násilníctvami, a ak by sa dostali na vlast, narušili tedy sociálne vzťahy v celej Európe a aj v Nemecku. Tak. V 1526. samozrejme predsa vojsko Karola V. Habsburského bolo silné a sedliaci dožili porážku. Čo sa týka ďalšej reformácie v Nemecku,
s njem Špajer je, dvoje žite spomenuti, 1529. Vtedi se potvrdil na katolickom snjeme Špajer i 1529. se potvrdil Vormski edikt, a privrženci Martina Lutera protestovali proti tim rozhodnucijam s njemu Špajeri, a preto dostalja imeno protestanti. Pretože Luther bol v kliatbe od strane katolíckej cirkvi, protestantov viedol Filip Melanchthon, jeden z najbližších spolupracovníkov Martina Lutera, a on aj vypracoval augsburské vierovýznanie, a to je teologický základ luteránskej viery. Tie nepokoje, zbúry sa zakončili kompromisom, čiže 1555. roku je donesený náboženský mier v Augsburgu podľa zásady po latinsky cuius regio, eius religio. Čiže čie je pánstvo, toho je i náboženstvo. Nemecko bolo veľmi rozdelené, znamená, ak bol kniež alebo vojvoda katolík a jeho podaní museli byť katolíci. Ak bol knieža protestant alebo vojvoda, tak, a jeho podaní museli byť protestanti. Reformácia sa rozšírila aj mimo Nemecka a najznamenší predstavitelia vo Švajciarsku bol Ulrich Zwingli. Znamená, on pôsobil v nemeckej hovorovej oblasti vo Švajciarsku v Cirichu a vieme, že on sa nezhodoval s Lutherom o tzv. Transubstanciácii, čiže o tom nemal isté náhľady a preto sa tu rozišli s Lutherom, čo sa týka reformácii. Vieme, že predsa Zwingli zahynul v tých bojach medzi švajcarskými kantónmi. Jeho učenie predsa pretrvalo a malo veľký význam. A ešte väčší význam vo Švajcarsku mal predstaviteľ Jan Calvin, on prišiel z Francúzska a prišiel do Ženeve, do francúzskej hovorovej oblasti vo Švajciarsku. Jeho reformácia bola veľmi prísna, radikálna, znamená zakázal tanec, zakázal divadelné predstavenie, verejný život, znamená cudzoložstvo, tresta smrťou. A jeho učenie je známe po tej predestinácii, čiže predurčenie, že je to tá viera v predurčenie, že Boh od začiatku rozdelí ľudí na vyvolených a zatratených. A práve, že jeho kalvinistická viera sa ľudia predurčení, že sa vyvolení ľudia. Jeho reformácia znamená bola veľmi silná a veľmi radikálna. Samozrejme, reformácia sa rozšírila aj do iných krajín, napríklad ako štátna luteránska reformácia bola ako štátne náboženstvo uznaté 1530. vo Švédsku, potom aj v Dánsku 1536. Reformácia sa rozšírila aj v Uhorsku, Poľsku, vo východnom Pobalticku. A taktiež aj kalvinizmus sa šíril napríklad vo švajcarských kantónoch, vo severnom Nizozemsku, vo Francúzsku to boli hugenóti, v Anglicku boli to puritáni. A vieme, že aj v Anglicku sa zjaví anglikáni, čiže anglikánska cirkev, štátna cirkev, ktorá prichytí učenie Martina Lutera a aj v Írsku a menej v Škótsku. Čo sa týka práve tejto reformácie v Anglicku, najvplyvnejšia osobnosť, ktorá doviedla reformáciu do Anglicka, bol panovník, absolutistický panovník, to je Henrich VIII. Vieme, že je známy po tom, že utvoril tú anglikánsku cirkev, doniesol ten supremačný akt 1534., že hlava cirkvi kráľ a nie pápež, odmietol sa od pápeža
a rozsobášil sa aj od prvej manželky Kataríne Aragonskej, španielskej princezne, ktorá mu nepodarila syna, nástupcu, a potom sa ešte 5-krát ženil, čiže 5-krát uzavieral manželstva, o čom vám hneď bližšie o tom porozprávam. Vieme, že v tom období absolutistických monarchií v Anglicku bola aj kráľovná Mária katolícka, čiže ona bola dcera Henricha VIII. Kataríny Aragonskej. Pod vplyvom svojej matky bola katolického vierovýznania a chcela znovu prinavrátiť Anglicko ku katolicizmu a krvavo prenasledovala protestantov, čiže anglikánov, a preto ju aj prezývali Krvavá Mária. Medzitým po jej panovaní prichádza jej polusestra, tak, Alžbeta, dcera Henricha VIII. A druhé jeho manželky Anny Bolenovej, a ona znamená vrátila znovu anglikánsku cirkev, znovu protestantizmus, a tedy sa začína náhle rozmach Anglicka, lebo porazili aj hlavného súpera na mori, a to je Španielsko. Vidíme tu Henricha VIII. A jeho manželky. Anglikánska cirkev 1534. takozvaným supremačným aktom ju ozákonil kráľ Henrich VIII. Tudor, známa dynastia Tudorovská v tej absolutistickej monarchii v Anglicku. A on, Henrich VIII., vyhlásil otrhnutie cirkvi v Anglicku od katolíckej cirkvi a sám sa vyhlásil za hlavu štátnej cirkvi. Vtedy aj všetky majetky, ktoré mala katolícka cirkev v Anglicku, konfiškoval, čiže privlastnil si Henrich VIII. A on je známy panovník najmä po tých manželkách, čo mal, čiže 6-krát uzavieral manželstva. Prvá manželka mu bola už spomínaná Katarína Aragonská, španielská princezna, s ktorou sa rozsobášil a s ktorou mal dcéru Máriu. Druhá manželka mu bola Anna Bolenová, s ňou mal dcéru Alžbetu, ale pretože mu nepodarila syna a mal strach, že nebude mať nástupca, ju osúdil na trest smrti, čiže na popravisko. Tretia manželka mu bola Jane Seymourová. Predsa s treťou manželkou sa mu podarilo dostať syna, to bol budúci kráľ, ale krátko panoval, kráľ Edward VI. Medzitým nešťastie bolo, že Jane Seymourová neprežila pôrod, čiže zomrela na pôrode. Dostal Henrich VIII. Syna, ale zostal bez manželky, bez kráľovnej. Preto sa aj štvrtýkrát osobášil, čiže uzavrel manželstvo. To bola nemecká princezna Anna Klevská. Medzitým aj s ňou prišlo do nejakých nedorozumení a vyhnal ju z dvora kráľovského. Čiže rozsobášil sa s ňou a piata manželka mu bola Katarína Havardová, ktorá na nešťastie dožila osud, ako aj Anna Bolenová, osúdil ju na smrť, čiže na popravisko. Šiesta manželka bola Katarína Párová, ktorá jediná načila Henricha VIII. To vidíme, keby vedel Henrich VIII, tak, že aj jeho dcera Alžbeta bude silná panovníčka, možno by neprišlo do takého rozvoja situácie, čo sa týka týchto manželstvov. A vieme, že Alžbeta počas jej panovania Anglicko sa stane veľmi významná sila. Čo sa týka tých konfliktov, čo sme už spomínali, nemecká sedliacka vojna vyvolaná reformáciou, vidíme tu nejaké obrázky z nemeckej sedliackej vojny a vieme, že reformácia vyvolala aj katolickú obnovu, čiže proti reformáciu, a jedna z najznámejších vecí, ktoré katolická cirkev podnikla, bol Tridentský koncil v rokoch 1545 do 1563,
gdje htjel dosjehnuti kompromis među katolikmi a protestantmi, a vijeme že tu sa izrušili tije predavanje otpuski grijehov, a vijeme že tu sa aj sistematizovala cirkevna dogma katolicke cirkvi, vjerovuki, a učenje o svjetostijah. Vidíme tu Biblija, originál z hebrejčiny, armejčiny a vieme, že ďakujúc Martinovi Lutherovi, ona bola preložená aj do nemeckého jazyka a Martin Luther bol záslužný za rozvoj spisovného nemeckého jazyka. V tej protireformácii najdôležitejší mnižský rad, novozaložený, bol jezuitský mnižský rad, čiže Rehoľa, spoločnosť Ježišova, lebo staré mnižské rady, ako čo boli Dominikány, Františkány, Augustíny, neboli takí silní, aby zastavili šírenie reformácií. A Ignác Loyola spravil tento silný rad, veľmi boli vzdelaní jezuiti, dbali na vzdelanosť a rozširovali sa po panovnických dvoroch v celej Európe, kde bola reformácia a odvracali, čiže odpútovali od reformácie tých panovníkov a vracali ich katolíckej viery. Preto ich pápež aj nazval, že sa to jeho bojovníci jeden čas boli utrhnutí v 18. storočí a potom v 1814. znovu obnovení a existujú až po dnes. Vieme tie náboženské vojny, najznámejšia bola tá 30-ročná vojna medzi európskymi štátmi. Na jednej strane boli katolícke štáty, to boli Habsburgovci, Španielsko, Rakúsko, časť Nizozemska, Poľsko na čele s pápežom a nekatolícke štáty, kde bolo Holandsko, Dánsko, Norsko, Anglicko, Švédsko, Nemecké a Uhorské kniežatstva a katolícke Francúzsko. Znamená, trvala 30 rokov, nemala víťaza a 1648. bol podpísaný Vestfalský mier. Krajiny boli veľmi vyčerpané a zničené touto náboženskou 30-ročnou vojnou a vidíme tu nejaké zábery z tej 30-ročnej vojne a aké to zbrane používali v tom období aj jedna bojujúca, aj druhá bojujúca strana a vidíme tu aj mnohé genocídy, čiže násilníctva, čo sa robilo nad ľuďmi v tejto vojne. Verím, že vám táto prezentácia pomohne zdolať látku a teraz túto látku vám priblíži aj zborový farár Kovačica 2 Martin Bajza. Vážené deti, chcem sa vám krátkosti prihovoriť o histórii našej evanjelickej cirkvi tu v Srbsku, Vojvodine. Verím, že vieme, že sme evanjelického vierovyznania. Všetci tu Slováci, žijúci. Vieme teda aj to, tuším, že sa pamätáte z čias konfirmácie, ktorá sa konala pred rokom dvomi, že naši predkovia prišli zo Slovenska, čiže vtedy z Horného Uhorska, polovici 18. storočia, počiatkom 19. storočia a že všetci boli evanjelického vierovyznania. Neviem, či viete teda, ako vlastne prišlo po to, že sa stali evanjelikmi. Stredoveká cirkev, vieme, že bola katolícka, v 1054. roku prišlo k rozkolu cirkvi na východnú pravoslávnu a na západnú katolícku. Naši predkovia na Slovákov boli katolíckého vierovyznania. Katolícka cirkev prechádzala rôznymi obdobiami, tak aj v tom ranom stredoveku prišlo k mnohým úpadkom učeniu cirkvi, v živote kňazov, biskupov, pápeža a tak vystupovali mnohí muži. V Taliansku, v Anglicku a v Nemecku vystúpil významný muž, ktorého meno, verím, poznáte, viete, pamätáte sa z konfirmácie. Jeho meno bolo Martin Luther. Bol to významný augustiniánsky mních, učený človek, ktorý poznal aj právo
ale nebol spokojný so životom vtedajších katolíckých kňazov, najmä pápeža, keď navštívil Rím a tam videl, ako predávali za peniaze odpustenie hriechov. Teda ľudia si mohli kúpiť odpustenie hriechu, napríklad vraždy alebo kadejakých iných. Videl nemravný, nemorálny život vtedajšej cirkvi a tak rozmýšľal, analyzoval, čítal, zamýšľal sa nad tým, ako to Boh môže dovoliť. Boh je spravodlivý, Boh trestá hriech, Boh si to istotne nepraje a tak študoval Písmo sväté a v 1517 roku práve pred Sviatkom všetkých svätých dospel k takému uzáveru, čiže napísal 95 výpravkov, čiže nech tak poviem, napravení učenia katolíckej cirkvi. A tie papiere pribil na dvere zámockého chrámu vo Wittenbergu. A vtedy sa vlastne začala reformácia. Reformácia, čiže učenie, že budem ospravedlnený, čiže dôjdem spasenia u Boha jedine skrze svoju vieru. Za žiadne peniaze, teda žiadne odpustky mi netrebajú. Žiadny svätý, iba moja viera v Boha ma dokáže spasiť. A jedine z milosti Božej, čiže ak pán Boh teda je milostivý, odpustí mi všetky svoje hriechy, ak uvidí moje pokánie, úprimnú modlitbu, ja budem spasený. Reformácia, toto Luterovo učenie, aj keď bolo zastavované vtedajším pápežom, Luther bol exkomunikovaný, potom, ale on hovoril, tu stojím, inak nemôžem. Tak mi pán Boh pomáhaj. Čiže proti svojmu svedomiu ísť nemôžem. Proste to je môj základ. A preložil, čo je veľmi významné, novú zmluvu do nemčiny. Čiže zrozumiteľnej reči ľudu. Inak Biblia bola vtedy v latinčine, ľudia jej nerozumeli. Dlhé latinské obrady boli im neznáme, cudzie. Tak teda cirkev bola vzdialená, Luther ju priblížil ľudu. A tak sa reformácia rýchlo šírila do Európy. Inak, neviem, či viete, 90% Slovenska našej pravlasti bolo evanjelické. Ako? Na Slovensku pôsobili, robili nemeckí baníci, ktorí boli v kontakte s Nemeckom, Wittenbergom a ďalšími mestami, kde sa reformácia šírila. A tak bola na Slovensko prinesená. Vtedy prijali evanjelickú vieru aj naši predkovia. V 17. storočí bola násilná rekatolizácia, náboženské vojny a tak na Slovensku ubudlo evanjelikov, nastala veľká chudoba, veľká bieda, netolerancia. Viem, že neviem, koľko viete, čiže verím, že viete to z učenia príprav na konfirmáciu, že im boli odoberané kostoly, museli stavať chrámy na odľahlom mieste, nesmeli byť teda budované stehal. Čiže veľmi veľké útlaky až do polovice 18. storočia, keď sa rozhodnú prísť sem. Na južnej časti vtedajšieho Uhorska, ktoré bolo oslobodené od Turkov. A rakúsky dvor sa rozhodol, že teda treba toto zaľudniť nejako. Treba sem priviesť ľudí, aby obrábali túto zem. Tu bolo všetko pusté, močiaristé. A tak prichádzajú aj naši predkovia. A rakúsky dvor riešil, že dostanete zem, môžete obrábať zem, budete hraničiari, musíte chrániť Uhorsko od pádu Turkov, ale môžete vyznávať svoju vieru. Slobodne. A to vlastne bol taký dôvod po tolerančnom patente Jozefa II. Oni prichádzajú húfne sem pešo. Vieme, že putujú z južného Slovenska cez Maďarsko, zakladajú tu dediny, ktoré boli čisto evanjelické. Znamená, naši predkovia všetci boli evanjelického vierovyznania, čiže a to ich vlastne tú vieru zachovávali a zachovávajú až doteraz. Vieme, že tie začiatky boli veľmi skromné. Čo si priniesli so sebou, to bol len Tranoscius. To bola kniha. Ako čo máme dnes evanjelický spevník, tak to bola kniha. Piesne, ktoré si spievali.
Bibliu, ktorá bola v kraličtine, čiže goticou písaná, vtedajším písmom, bližšie tak češtine. Stredoveká čeština, to bolo písmo sväté a to si čítali. Čiže teraz je pandémia, napríklad, sme svedkami tohto. Bolo im zakazované ešte aj vtedy stretať sa. Nemali chrámy, tak sa stretávali po domách. Čiže boli aktuálne domáce pobožnosti. Čítali si slovo Božie a spievali piesne. Vlastne to je aj základ nášho učenia. Sola scriptura. Jedine písmo, jedine slovo Božie nás môže spasiť. Čiže keď čítam, tak viem a verím. Jedine sola fide, jedine viera, Luther hovoril. Sola redemptione Christi, čiže budeme spasení skrze Krista, našej osobnej viery. A tak tú evanjelickú vieru zachovávame a pestujeme už vyše 250 rokov tu, teda ako dedičstvo našich predkov, to ste aj vy, evanjelici teda, buďme na to hrdí. Máme v našej cirkvi momentálne tri senioráty, báčsky, banácky a sriemsky. A stredisko biskupa sa nachádza v Novom Sade. Pán meno biskupa je Samuel Vrbovský. Seniorát je, stredisko banáckého seniorátu je v Kovačici. Senior banácky je Pavel Sklenár. Čiže to je ako predstavený kňazov v Banáte. Senior báčsky je v Selenči, Vladimír Valent. Senior sriemsky v Boľovciach, Ján Vinkovič. Cirkev sa stretá v chráme Božom, slovo Božie sa káže, stretáme sa na mládeži. Ja verím, že mnohí z vás aj to teda poznáte, každoročne sa konajú stretnutia evanjelickej mládeže. Vedúcim duchovným mládeži je petrovský farár Ján Vida. Ďalej cirkev žije každorok, teda cez celý rok vlastne žijeme tým, že slovo Božie sa káže, sviatosti prisluhujú. Sviatosti u nás máme len dve. To je krst svätý a večera pánova. Vážené deti, ďakujem vám za pozornosť. Verím, že vám aj táto prednáška priblížila trochu a vlastne, že ste rozumeli možno, a verím, že rozumiete, histórii našej evanjelickej cirkvi. Ja vám prajem veľa úspechu do budúca, aby ste teda boli dobré deti, aby ste mali zdravie, aby ste poslúchali svojich rodičov, aby ste si ich ctili. A verím, že zvládnete aj tohto ročnú látku a že prejde aj toto ťažké obdobie pandémie, ktoré prežívame a že sa na jeseň stretneme v školských laviciach. Všetko dobré, Pán Boh nech vás žehná. Dovidenia. Ďakujeme hosťovi, ktorý vám samozrejme priblížil túto látku, aby vám bola zrozumiteľnejšia. A touto príležitosťou vás pozdravujem. Majte sa dobre. Dovidenia.